Na ZX12R sa v priebehu týždňa ozvalo 8 záujemcov. Motorka už nie je k dispozícii, ide k novému majiteľovi. Každopádne máme tu niečo ďalšie unikátne. Suzuki B-King, motor z Hayabusy v Naháči, pravdepodobne jedna jediná v celej Európe bielo-zlatá na predaj. Motorka, ktorú ja veľmi dobre poznám, minulý rok som na nej odjazdil jednu celú sezónu, ale nie na tejto konkrétnej, tam moja mala viac najazdených, táto má len 24 000 km a vyzerá ako nová. Každopádne, poď si ju pozrieť. Vyzerá neskutočne, brutálna motorka, nádherná farebná kombinácia. Čo sa týka tohto stroja, tak dlhé roky najrýchlejší naháč a jedna z najrýchlejších motoriek na svete. S týmto strojom dokážeš vyriešiť super športové motorky. Každopádne, koniec koncov vždy je to len o jazdcovi, ale potenciál tam je neskutočný. No a čo ti môžem povedať ja s mojimi skúsenosťami s ňou? Napríklad to, že si oveľa viac chránený pred vetrom, ako by si čakal na naháč. K dispozícii máš silný krútiaci moment, to znamená, že motorku ani nemusíš vytáčať, aby išla rýchlo, ale keď ju vytočíš, tak ide neskutočne rýchlo. Pozeráš na tachometer, nechápeš, čo sa deje. A ďalej komfort, aký by si nečakal na takomto type motorky. Sedíš priamene, je to veľmi pohodlné, reálne sa s tou motorkou dá cestovať. No a ak sa ti páči, link na jazera nájdeš v bio.